Dobrý deň, vážení naši čitatelia. Dnes vám predstavím dizajnovo veľmi pekný a veľmi ľahký a prenosný notebook, určený predovšetkým na časté prenášanie, pretože jeho váha je zhruba 1,6 kg. Je to vďaka použitým materiálom šasy, kde je použitý hliník a horčík. A samozrejme v neposlednom rade je to aj jeho veľkosťou, ktorá činí 13,3 palca a hrúbkou tohto notebooku, ktorá je iba 1,9 cm. Samotný výrobca hovorí v superlatívoch a samozrejme tvrdí, že sa jedná o najtenší notebook s Windowsom. Mne sa páči jeho spracovanie. Jeho povrch strieborných je strieborný, nie je náchylný na otlačky prstov, čo konečne spĺňa aj moje predstavy o tom, ako má dizajn notebooku vyzerať. Kombinácia čierno-striebornej farby po bokoch notebooku je veľmi pekná, konzervatívna a nikoho neurazí. Naopak poteší aj konzervatívne založených užívateľov. Ak sa pozrieme na možnosti pripojenia, tak nájdeme po bokoch notebooku nasledovné konektory. Konektor napájania, poďme z ľavej strany, čiže konektor napájania, VGA konektor, HDMI, USB vo verzii 2. Na ľavej strane ešte nájdeme aj výduch chladenia procesoru grafickej karty. Vpredu na prednej strane nie je vôbec nič. Čo sa týka pravej strany, nájdeme tu konektor, výstup na sluchátka, vstup pre mikrofón, čítačku pamäťových kariet, 2 USB porty a RX45 na pripojenie do lasete. Vzadu nie je vôbec nič, pretože displej sa zasúva už tradične za zadnú hranu, tak je tu schovaná len batéria, čiže žiadne konektory na nej na zadnej strane nenájdeme. Ak sa pozrieme dovnútra, uvidíme, že rovnaký dizajnový prvok, a to znamená strieborno-čiernu kombináciu, použil výrobca aj vo vnútri. Klávesnicu som osadil čikletovú. Čo sa týka, ak sa pozrieme teda na displej, už som spomínal, že jeho veľkosť je 13,3 palca, disponuje rozlíšením 1366 na 768 pixelov, čo je dneska štandard. Obruba už ale väčšinu užívateľov nepoteší, lebo rám toho displeja je z lesklého černého prastu, na ktorom sa veľmi radi otlačky zachytávajú. Nad displejom už tradične umiestnená webová kamera s rozlíšením 0,3 megapixelu. Vpravo od nej je mikrofón alebo zdierka mikrofónu, vľavo od nej LED diódka, ktorá signalizuje zapnutie a prácu webkamery. Ak sa pozrieme na základňu notebooku, už som spomenul, že výrobca použil čikletovú klávesnicu, ktorá je veľmi praktická, znižuje množstvo preklepov. Čo sa mi ale nepáčilo, je tlačidlo Enter, ktoré je pomerne malé a pri písaní ho treba hľadať, čo ma značne rozčulovalo. Ak si všimnete, tak je tu použitá anglická klávesnica, pretože tu chýbajú akékoľvek slovenské či české znaky. Nad klávesnicou je tlačidlo zapnutia aj s LED diódou, to je umiestnené napravo. Naľavo je tlačidlo prepínania napájacej schémy v systéme Windows a pokiaľ je počítač alebo teda notebook vypnutý, tak týmto tlačidlom môžete zapnúť aj aplikáciu Asus ExpressGate, čo je aplikácia, ktorá vám umožní rýchly prístup k webovým aplikáciám, ako je napríklad surfovanie po nete, chatovanie, mailovanie a podobne. Je samozrejme bez nutnosti štartu celého operačného systému, čo je veľmi praktické. Šetrí to energiu batérie a umožňuje to veľmi rýchly prístup k webu. Pod klávesnicou je tradične umiestnený touchpad, ten je zhruba v strede spodnej časti.
Od okolia je odlišený akorát jemným lemom alebo jemnou hranou, inak je jeho povrch rovnako hladký ako okolie. Samozrejme disponuje 2 tlačidlami a multidotykovým ovládaním. Poďme sa pozrieť na technické parametre. Technické parametre tohto notebooku sú veľmi zaujímavé. Výrobca sem osadil procesor Intel Core i3 s frekvenciou 2,53 GHz. Jedná sa o dvojjadrový procesor, ktorý dokáže spracovať až 4 vlákna a teda v systéme sa javí ako štvorjadrový procesor. Operačnej pamäte sem výrobca osadil 2 GB, alebo teda 2048 MB. A pričom jeden slot na operačnú pamäť ešte zostal v notebooku voľný, to znamená, že je možné ešte pridať ďalšiu pamäť, či už 1 alebo 2 GB. Operačný systém je tu nainštalovaný Windows 7 Ultimate vo verzii 64 bit. Tu máte už spomenutú frekvenciu procesora, ako som uviedol. Čo sa týka úložného priestoru, 500 GB hard disk je dneska už štandard a bohate postačuje na uloženie dát pre užívateľa. Grafické karty sú tu až dve. Je tu osadená vďaka procesoru integrovaná grafická karta Intel HD Graphics. A ďalej, aspoň to uvádza táto aplikácia. Ďalej je tu Nvidia GeForce 310M za vlastnou gigovou rámkou, alebo teda 1024 MB operačnej pamäte. PC Mark Vantage má tradične už problém s tým rozchodiť túto grafickú kartu a nepodarilo sa mu to ani v tomto prípade, takže výsledky budú len z integrovanej grafickej karty. Samozrejme aj tento notebook disponuje bezdrôtovým pripojením, a to obidvoma druhmi, čiže ako Wi-Fi 82.11 BGN, tak aj Bluetooth 2.3. Ak vás zaujímajú dosiahnuté teploty, v PC Marku pri najvyššom zaťažení sa tento notebook zahrieval zhruba na 39,4 stupňa Celzia, čo nie je príliš vysoká hodnota a myslím si, že ani pri bežnej práci takú hodnotu nedosiahnete. Ešte jeden údaj, a to je o batérii. Batériu sem výrobca dodáva štandardne 8 článkovú, ale v tomto, keďže je to testovací kus, je len 6 článková, no aj tak nás zaujíma jej výdrž a výsledky samozrejme nájdete v písanej časti recenzie. Čiže to je k tomuto notebooku všetko. Jednu zaujímavosť na záver. Sklamem vás, ak čakáte, že vám zase ukážem nejakú hru. Bohužiaľ, tú grafickú kartu Nvidia GeForce sa nepodarilo rozchodiť ani takej hre, ako je Call of Duty Black Ops, takže myslím si, že test akejkoľvek ďalšej hry nemá nejaký význam. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšiu videorecenziu. Dovidenia.